Takže čaute, vítam vás pri novom videu a v tomto videu si ideme pozrieť, že čo vlastne dokážete zeditovať v CapCute. Ja normálne editujem v Premiéri, čiže nemám žiadne skúsenosti s CapCutom a vždy ma zaujímalo, že ako sa tam dajú editovať krátke videá, čož ideme aj teraz editovať Reelsko. Takže to neberte ako tutoriál ani nič podobné, proste len ukážem, ako v tom možno editovať, možno sa môžete niečo naučiť, alebo neviem. Celé toto video bude mať šiltovku, je to preto, lebo mám dneska že strašné vlasy. A ak viete, odkiaľ je táto šiltovka, tak určite napíšte do komentárov. Ak by ste chceli niečo podobné aj na Premiere, lebo v tom ja klasicky editujem aj normálne videá, aj Reelska, tak určite zanechajte like a odber a napíšte to určite do komentárov, že chceme Premiere Pro. A editujem aj v After Effectoch, čiže by som to nejako spojil, že ako niečo vytváram v After Effectoch na doplnky do videí. Takže môžeme ísť na to. Takže sme v CapCute. Toto celé video budem editovať na iPhone 15 Pro. Takže tak. Takže si vytvoríme nový profil. Dáme si tam to video, ktoré chceme editovať. No a vidím tu tlačítko Trim, čož by malo byť niečo, že... Aha, chápem. Lenže ja úplne neviem, kedy to začína, keďže nevidím audio. Takže to dám asi takto ešte, než niečo začnem robiť. Teraz už stále tu nevidím audio stopu, čiže celkom na hovno. V prvom rade, ako vidím, tak tu máme Full HD, takže si musíme dať 4K, 25 fps. Takže tak. A idem si asi pre sluchátka, aby to nebolo počuť aj... No, vypla sa mi kamera, ale jediné čo, tak som si išiel pre AirPody. To boli moje posledné slova. Takže ideme si nájsť, kde začínam nejako rozprávať. Takže ideme teda nájsť, kde začínam nejako rozprávať. Začal som používať Notion, kde... OK, takže tu to niekde je. Takže stlačíme split a delete. A mali by sme mať už nejako oseknutý začiatok toho videa. Dobre, takže máme už katnutý začiatok. Notion, kde si môžete vytvoriť page. Nejako tak začal som používať Notion, kde si môžete vytvoriť page, na čo chcete. To už je celkom dobré. Teraz to musíme preeditovať, proste vykatovať veci, ktoré tam nechceme. Môžete vytvoriť page, na čo chcete. Ale strašne mi vadí úprimne. Začal som na tomto programe, že vlastne dole nevidím to audio proste ako v Premiéri, čiže to musím si celé vypočuť a neviem to editovať podľa videa. Teda podľa audia to neviem editovať. Prišiel som na prvú nevýhodu CapCutu hneď po tom audiu. Je, že mi príde, že to neviem úplne presne katnúť, lebo vlastne tam vidím len tie štvorčeky a nevidím tam proste to video ako také. Čiže sa mi to dosť celé edituje úprimne. A robím to tak, že urobím taký hardcut proste, až neskôr to tak úplne, že snažím sa presne katnúť. Takže uvidíme, čo z toho vznikne. Nech tam takto proste dlho držím, proste neviem prečo. A vždy, keď pozerám svoje video, tak ja sa na tom strašne smejem. Hrubý strih by sme už nejako mali mať zeditovaný. Takže to znie nejako takto. Začal som používať Notion, kde si môžete vytvoriť page, na čo chcete. Ja svoju preškolu mám urobenú takto. Viem si tam písať poznámky, kedy mám odovzdať úlohu, alebo kedy je písomka.
A mám tu aj prekliky na EduPage a Microsoft. Ak by si chcel byť aj ty konečne produktívny v škole, tak mi napíš do komentárov slovo škola a ja ti do správy pošlem template na to, čo si teraz videl. Nezabudni na like a follow a čau! No, akože je to už celkom dobré. Jediné čo, tak teraz titulky. A úprimne tých sa dosť bojím. Lebo podľa mňa to bude strašne dlho trvať. Chcel by som pozrieť, či sa tu dá ešte nejako audio. Dá sa tu AIčkom editnúť audio, takže som na to zvedavý. Skúsime to, že áno. Že ako to bude znieť. Takže počkáme. A akože úprimne, moje dojmy z CapCutu sú zatiaľ také, že zmiešané, že začal som používať Notion, kde si môžete vytvoriť page na čo chcete. Nepríde mi to nejak úplne úžasné, že by som v tom asi chcel editovať. Ale začal som používať Notion, kde si môžete... No, úprimne mi to príde úplne v pohodičke. Jediné čo... tak by som to možno trošku zdvihol hlasitosť. Začal som používať Notion, kde si môžete vytvoriť page na čo chcete. Na 115 napríklad, to mi príde celkom v pohode 115. Ja svoju preškolu mám urobenú takto. Takže to idem všade nastaviť 115 hlasitosť. Viem si tam písať poznámky, kedy mám odovzdať úlohu alebo kedy je písomka. Aha, ja som dal, že to, čo je pod tým, to loudness adjustment, začal som používať a to by mi malo urobiť to, že všetky tie klipy sú v istej hlasitosti. Kde si môžete vytvoriť page na čo chcete. Ja svoju preškolu mám urobenú takto. Viem si tam písať poznámky, kedy mám odovzdať úlohu alebo kedy je písomka. A mám tu aj prekliky na EduPage a Microsoft. Ak by si chcel byť aj ty konečne produktívny v škole, tak mi napíš do komentárov slovo škola a ja ti do správy pošlem template na to, čo si teraz videl. Nezabudni na like a follow a čau! Akože úprimne ja si myslím, že to je dosť dobré. Toto je dosť dobrá vychytávka. Takže tak. No a ideme pozrieť, čo je tu ďalej. Takže je tu text. Je tu, že auto captions, takže na to ideme pozrieť. Dáme video. A samozrejme tu nie je slovenčina. Takže to ideme vytvárať. No lenže ono je celkom zlé, že všetky tie fonty, čo tu sú, tak vlastne nefungujú, lebo tam sú mäkčenie samozrejme. Ale viem tu, že môžem aj pridať. Takže idem sa pozrieť na to, ako sa volá ten môj, čo mám v Premiéri a idem si ho dať do CapCutu. Takže som to stiahol, takže sa na to ideme pozrieť. A keď tu dám, že add font, tak by to už tu niekde malo byť. Dobre, musíme ísť ešte do súborov. No, vyextrahovali sme to. A teraz by to už tu malo byť. Takže dáme, že otvoriť a je to tu. Ja používam tento používam. To je dobré, že si sem viete takto pridať fonty, aké chcete. To sa mi úprimne, že dosť páči. Takže ideme to trošku zmenšiť. Dáme to takto pekne do stredu. Tak. A ideme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. Nejako takto. Čiže asi v pohode, by som povedal. A teraz ideme pozrieť nejaké tieto animácie. Ja mám väčšinou biely text, takže ten asi meniť nebudeme. Ale vidím tu efekty.
ja tam väčšinou dávam efekty, ale neviem, či tu bude taký, ktorý by sa mi páčil. Ja tam väčšinou dávam biely glow. Neviem, či potom viem nejako zmeniť ten glow. Aha, tu je glow, chápem. Takže si dáme glow, ale to je asi až moc glow. Aby som tak 25, za to by som dal tak 50. No to vyzerá celkom dobre. A ideme sa pozrieť ešte na animácie, aké tu sú. Lebo ja väčšinou dávam taký, že slide up, že to proste slidne hore a je to tam. Takže ideme pozrieť, či tu je niečo podobné. No, sú to také celkom kolotočárske efekty, keď mám pravdu povedať. Akože je tu pop-up, ktorý nevyzerá úplne zle. A vytvoríme si na to preset. Skúsim to. No ale podľa mňa sa mi tam neuložil ten glow. A podľa mňa sa mi tam ani ten font neuložil. No jasné. Takže to budem musieť stále klikať ja. No nejako takto, aby som to asi nechal. Ale neviem prečo, aj tak tam je stále to ŽČ a tieto mekčenia proste tak divne to ukazuje z nejakého dôvodu, čo už nejsem úplne spokojný s tým. Neviem, úprimne si myslím, že to robí proste CapCut. Takže tak. Mňa by zaujímalo, či viem nejako skopírovať zase to video. Teda ten text, či môžem skopírovať. Toto video bude také kratšie, myslím tým ten short, teda reelsko. Čiže to aspoň nebude tak dlho trvať. A uvidím, ako to bude na konci vyzerať, ale keď tak to dám na Instagram, aby ste si mohli ten výsledok potom vy sami pozrieť. Dobre, takže došiel som na to, že nemusím to stále dať, že už to mám ako keby uložené vždy, keď dám ad text, tak to tak už bude. A idem teda urobiť tie titulky a ozvem sa potom. Takže video hotové, teda titulky hotové, nie video bohužiaľ. A nejako takto vyzerá. Začal som používať Notion, kde si môžete vytvoriť page na čo chcete. Ja svoju preškolu mám urobenú takto. Viem si tam písať poznámky, kedy mám odovzdať úlohu alebo kedy je písomka. A mám tu aj prekliky na EduPage a Microsoft. Ak by si chcel byť aj ty konečne produktívny v škole, tak mi napíš do komentárov slovo škola a ja ti do správy pošlem template na to, čo si teraz videl. Nezabudni na like a follow a čau! Čiže úprimne vyzerá celkom dobre, jediné čo, tak s tými animáciami sa budem musieť ešte troška pohrať. A teraz čo, tak tam musíme pridať videa z toho templateu, takže to idem zase urobiť na počítači. Takže video natočené, jediné čo, tak už si ho posielam iba na telefón. Som si trošku zbúral statív, ale to samozrejme nevadí. Takže už to máme v mobile a ideme si to nejako dať do CapCutu. Hneď ako prídem na to, že ako. Takže tam pošleme toto. Ja neviem, ako to dať nad to ako keby. Skúsime dať auto adjust na to moje video. A to sa mi že vôbec nepáči. Takže to necháme takto. No a my to budeme musieť robiť asi tak, že tam bude proste ako keby strih. Čiže to je celkom na hovno. Keď to reálne tak budeme musieť robiť, že to bude vlastne vedľa seba, nevieme to dať nad to. Fú, toto je že zložitejšie, než som si myslel úprimne. Ale chcel by som to nejako urobiť. Ja neviem, ono sa to už asi nedá tak urobiť, aby som to tam dal, alebo ja fakt neviem. Pozeral som aj nejaké
tutoriále, ale nikde nebol tento môj problém. Čiže toto je asi jediné, ako to video viem urobiť. Lebo úprimne, nechce sa mi to zase editovať od začiatku, lebo som tu strávil už cez hodinu, natáčam iba toto video. Takže sa mi nechce zase od začiatku na to ísť. Takže tým pádom to vidím tak, že tam dám ešte nejakú muzičku. Dám tam... No a už asi nič, bohužiaľ. Dobre, takže mám hudbu, ktorú tam môžeme dať. Ktorú tam, samozrejme, prehriala sa mi kamera, lebo sme to natáčali už dlho. Takže ideme tam dať muziku, ktorú som si stiahol. Takže je tam. Takže ju znížime jej hlasitosť na tak 38. Takže video tak nejak hotové. Nejsem s tým tak spokojný, že by som ho dal na svoje normálne reelsko, bohužiaľ, ale dám vám ho na story, aby ste sa mohli pozrieť, takže Instagram bude v popise, bude to link, 3 odkaz a tam bude Instagram a môžete sa ísť na to pozrieť. Toto isté video budem vydávať ako normálne, ktoré budem editovať v Premiéri, takže ak by ste chceli vidieť ten rozdiel, tak sa môžete pozrieť aj na to reelsko, vyjde to v ten istý čas, takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like a odber, napíšte do komentárov, že či sa vám toto video páčilo. Ako som povedal, napíšte, odkiaľ je táto šiltovka, ten tým, ktorý tam je, ako sa volá a z akého športu je. A čau!